Môj bežný útorok. Ako vyzerá môj deň? Väčšinou točím iba stravu, ale dnešok mal byť iný. Do obeda som začal prácu na kompe asi 2 hoďky. Následne napustím vodu, šup s ňou do tašky a ideme smer gym. Gym je chvála Bohu iba 5 minút od intráku. Dnes som mal chrbát a prsia. Natočil som pár záberov, ale točiť sa moc nedalo. Následne rýchly ček, zatvoríme skrinku a padáme preč. Po výbornom gyme padá jeden proťáčik, ktorý samozrejme nesmie chýbať. Balím rýchlo veci, zamykám dvere a idem preč. Tentokrát smer škola na 1 hodinu, ktorú mám útorok. Samozrejme nové návleky nesmú chýbať. Chvála Bohu, že výťahy fungujú. Peši sa mi fakt nechce ísť. Na hodine riešime semestrálnu prácu a ideme smer intrak a nejaký ten rýchly obed pri dobrom videu. Začal som riešiť nejaké veci do školy, ktoré som potreboval ukončiť. Nasleduje fáza strihania videí, kde som mal nejaké tie restíky. Rýchly fiček a ide sa smer Kaufland. Treba aj niečo jesť, aby sme nezomreli hladom. Ideme smer intráčik a ideme robiť večeru. Dnes to budú kajserky a vajíčka. 1 Fanta a 1 Kinley Tonic. Rýchly odpočinok pri CS-ku, aby som sa za celý deň nezbláznil. Po ktorom nasleduje práca do školy, treba finišovať semester. Za celý deň som vypil cca 3 litre vody a prešiel do 8000 krokov. K večeru som spravil ešte pár posledných vecí do práce a večer zakončujem jednou hrou Doty. Hoďte follow pre podobný content.